Prekrásne popoludne. Ľudia sa máte. Počkáme si na ľudí, nech sa povypájajú. Mám chvíľku času. To bude taký zase ďalší bombónik pre ľudí, hej. Ale zase hlavne ku Rómom, našim veľkým aktivistom. Vytvoriť pobočku s nejakým určitým návom alebo nejakú obštrukciu, ako oni tomu hovoria, neviem, či vôbec niekedy tomu pochopia, že zrobím si nejaké CIO alebo nejaké centrum a dám tam názov, ja neviem, som organizácia správnou pomocou pre, neviem, spektrum širšieho, ja neviem, rozhľadu a pohľadu. Vy môžete si zaregistrovať hocičo, môžete si vytvoriť hocičo, hej. Hoci akú platformu. Ale to neznamená, že ste súčasťou niečoho. A tento problém, to je fenomén celoslovenský, hlavne týchto rómskych aktivistov, po niektorých, lebo to už je šialenstvo. Môžeme povedať šialenstvo šialených kráv, lebo to existuje. Takisto existujú tieto fenomény u Rómov, že si vytvoria nejakú platformu, ako napríklad, nebudem mu menovať jeho, hej, ako absolútne nemám proti nemu nič. Máme právne centrum medzinárodné, ktoré zastupuje ohľadom práva. Hej. Takže nadpis môžete dať, aký chcete, článok je vytvorený, lenže bohužiaľ, fúl Romovia to buď sú mimo, jak sa povie, sezóny, lebo za chvíľu ruina už skončila, hej, to sú jak divé jelene. Oni už ak sa blížia nejaké politická jak sa aktivita ako parlamentné voľby alebo starostovské voľby a primátorské voľby, tak oni zichádzajú na scénu zo solidarity a naraz ničoho nič povedia takéto fakta, čo to nemá hlavu ani petu. Ej. V prvom rade každá organizácia, tak ako moja organizácia, v podstate už nie je moja organizácia, lebo som rezignoval. Ne? Rezignoval som z určitých dôvodov, lebo nemôžem sa znášať určitými politikmi, ne? Čo sa týka, a chodiť s nimi na zasadnutie, sa s nimi baviť, je to už proti logickému rozmýšľaniu obyčajného človeka, je to proti hlave. To je, keby ste išli proti prúdu. Ne? Je strata času. Tak som rezignoval. Jednoducho ideme ďalej. Lenže s tým rozdielom, že moja organizácia má spoluprácu určitými, ja neviem, povedzme, či s mestom, hej, alebo s organizáciami, alebo, ja neviem, takisto organizácie, ktoré pracujú pre mesto alebo pre štát, hej, a ste prizvaní pri riešení, ste v podstate vlastne hociaké stretnutie, ktoré bude, či to bude o projektoch, či to bude, ja neviem, všelijakého významu, hoci čo, ten zámer tam musí byť. Hej. To nie, že vytvoríte nejakú platformu s nejakým názvom a to je tak akurát všetko. A pôjdete medzi Rómov a povedia, a čo by ste právni? No nie ste právni. Ste právnicky založili? Nie, nie sme. Tak potom čo chcete? Ale oni tak vedia o šali Rómov, že to je niečo neskutočné. Druhá vec. Pokiaľ vlastne aj ten splomocnenie, ktorý je na Slovensku, je, on patrí pod nejakú platformu a pracuje, alebo je dosadený tam politikmi, je, ale pracuje pre štát. A keď sú nejaké problémy, alebo ktoré sa vyskytnú, tak to riešia. Takže u Rómov, tí, ktorí sú vlastne podržtašky, potom sú podržtašky, ktorí si dajú diplomatku pod, jak sa povie, pod pazuchom a už idú do Bratislavy a idú riešiť veci, ktoré sami oni nerozumejú, alebo ešte lepšie povedané, ktorí sami potrebujú pomoc. Ne? Oni sami sú na sociálnom systéme, oni sami de facto nezvládajú život, ale oni sú ešte radcovia. A jak sa hovorí, zlí radcovia, tak nič sa vždycky z toho. A potom aj tento výsledok potom taký je, aký je. Takže viem, že dneska to urozprávame tak, ako
taká odvykačka, hej, odvykačka nejaká. Proti drogové testy mám dobré, ale odvykačka proti drogám. A to sú, oni sú normálne konzumenti. Oni s politikou konzumujú, ako keby boli drogovo závislí. Oni sú jednoducho drogovo závislí na politiku. Hej. Oni jednoducho si myslia, že keď vysielajú na Facebooku a majú nejaký počet ľudí, ktorí vlastne ako oni sa prezentujú a rozprávajú niečo alebo vysvetľujú, oni sami tomu nerozumejú, o čom rozprávajú. Ja viem, že mám všelijaké, jak sa povie, úlety a ja, hej. Ale to záleží, aký mám deň, hej. Kedy si robím srandu, kedy vlastne parafrazujem, kedy napodobňujem, hej. Ale bežný rozhovorom, to je, ako teraz začnem rozprávať, ľudia si povedia, aha, to je niečo nezvyčajné, že tak deziderná rozpráva nejak čudne sa vyjadruje. A vtedy poviem, aha, tí erudovaní alebo nerudovaní, ja ich zosmiešňujem, lenže to veľa ľudia, ja mám rád, keď ma ľudia podceňujú, ja vždycky hovorím, keď ma ľudia podceňujú, ja som veľmi happy, ja sa poviem, som šťastný, hej. Lenže za mnou práca je vidno, hej, ale že tu nejde o mňa. Takisto, keď si zoberme ľudí z majority, hej, majú všelijaké organizácie alebo vytvorené platformy, že oni pracujú so štátom, a keď nie, urobia nejakú súdržnú kolektívnu, jak sa povie, organizáciu, ktorá reprezentuje tým, ktorý v podstate pracuje so štátom. Je. A keď budú 5, 6, 7, 8 organizácie, ale niekto ich zastupuje a chodí na tie zasadnutia a sú privolávaní, to je veľký rozdiel. Chodiť na zasadnutia a byť privolávaný a riešiť tie problémy, ktoré sú. Lenže romskí aktivisti, ktorí zo seba robia, oni nie sú nikde privolení, nikde ich nikde neuvidíte. Hej. Lebo keď už niekto je aktívny a vlastne, ako sa povie, sú privolávaní pri potrebe, ako či, ja neviem, čo sa bude týkať minority, tak ich vidia ľudia. Že ich vidíte vždy len na Facebooku. Hej. A to je veľký rozdiel. Byť aktívny na Facebooku a byť vlastne aktívny a spolupracovať či s mestským zastupiteľom alebo, ja neviem, okresnými mestami. No jednoducho, čo sa týka všetko štátne, jak sa povie, či s politikmi, či ministerstvom vnútra, či s policajtami, hej, so všetkými oddelenými, tak vtedy je človek aktívny, tak tá platforma má zmysel. Jednoducho je to v poriadku. Lenže bohužiaľ, ono to takto nefunguje. Vyjde na Facebook a povie, mám právnické založenú platformu a keď sa ho opýtate, a sú tam právnici? Nie, to je nejaká právna firma, ktorú keď si ich objednáme, tak si zaplatíme. No to je zlé. Keď zrobí právnickú platformu, tak musia to byť právnici. Asi nejak tak. Alebo môže byť človek, ktorý je, ja neviem, riaditeľ tejto organizácie, alebo dobrovoľnou činnosťou sú súčasťou toho aj právnici. Takže keď treba niečo poskytnúť, právne poradenstvo, tak to robia zadarmo. Hej. Že keď mám nejaké právne, jak sa povie, centrum, niečo to medzinárodné, a on je toho súčasťou, absolútne je to chore. A týmto problémom dochádzame, jak sa povie, ku trojskému koňu. Hej. Takže, jak sa povie, koň žere seno a má hlavu jak stodolu. A to sú tí romskí aktivisti. Hej. Oni sa vedia jednoducho s tými diplomatankami dať si pod pazuchu, prejazdiť plno kilometre, odobrať si z úst, hej, aj od detí, aj od rodiny, ale hlavne, bol som v Bratislave, ale na čo si tam bol? Tá bol som za tým a čo si riešil? Tá čakám, kedy mi zavola. No tak asi nejak takto tento systém funguje. Hej. A bohužiaľ, títo romskí aktivisti si nevedia uvedomiť, že robia väčšiu škodu ako haseň. Lebo to je škodná. Oni sú v podstate škodná. Lebo dávajú si všelijaké tituly, dávajú si všelijaké názvy organizácií. To je jak občanské združenie. To si zaregistrujete, máte druh platformy
A už to je na vás, akým smerom sa poberte. Vlastne nie. Lebo tam máte vlastne napísané body vyhlásenia, ktorým smerom sa budete poberať a čo budete vyrábať alebo produkovať. Takže asi nejak tak. Myslím, že veľa ľudia z toho budú mať pomletú hlavu jak palicu, keď dáte do mlynčeka nie meso. Tak asi nejak tak. To je taký z toho, keď chcete, budete chcieť mať pomleté meso, alebo budete mať pomleté byliny. No, tak asi nejak takým toho smyslom, tak jednoduchšie povedať, že oni takisto nevytvárajú mesový produkt, že pomelú meso, ale oni pomelú pilovinu z dreva a možno sú z nej zrobiť klobásu alebo salámu. Tak asi takto nejak vyzerá dnešnom, jak sa povie, alebo dnešní aktivisti. Takže ľudia, majte sa pekne. A na čo som reagoval? No tak poslal mi niekto niečo, hej, ale nech si to pozriem. Tak som si to pozriel, vypočul som a nemalo to hlavu ani petu. Hej. Oni jednoducho jeden druhého obvinujú. Hej. To je bežné. U Romov je bežné. Aj u neromov to je bežné. Berme to tak, ale je to len malý ošiel, len malé klamstvo. Takže ľudia, majte sa pekne a prejme vám pekný zvyšok dňa. Majte sa.